Milí pacienti, máme tu prvý ohník, túto jeseň a neviem, či v súvislosti s ohňom ma napadol sleep apnoe syndrom. Dobre sa nám spí teraz, keď sa ochladilo. Ale sleep apnoe syndrom je vlastne chrápanie, kedy dochádza k tzv. Apnoickým pauzám, teda k takému stavu, kedy sa nenadýchneme poriadne. Je to najčastejšie mechanickou prekážkou v dýchacích cestách a je to také chrápanie, jednak môže to byť intenzívne chrápanie, alebo je to chrápanie, kedy človek prestane chrápať a má tú apnoickú pauzu, ako keby nedýchal, potom sa nadýchne a znovu začne chrápať. Nie je to iba kozmetická vada, že manžel alebo manželka sa budia nevyspatí, ale je to zdravotne závažný stav, ktorý sa diagnostikuje v polysomnografickom laboratóriu a je závažný z toho dôvodu, že pri tých apnoických pauzách alebo pri zníženej ventilácii a zníženom množstve kyslíka v krvi, kedy pri tom chrápaní tá mechanická prekažka zhoršuje oxigenáciu organizmu, dochádza k zmenám štruktúrálnym v artériách, môže dojsť ku arteriovej hypertenzii, ku poškodeniu srdiečka v konečnom dôsledku a dochádza aj k nedokysličovaniu v mozgu, čo sa prejavuje cez deň mikrospánkami. A teda najmä takí pacienti, ktorí sú z povolania vodiči a povedia, že sú unavení a majú tendenciu k mikrospánkom, ale aj iní pacienti, ktorí chrápu, určite by mali byť vyšetrení v polysomnografickom laboratóriu a malo by sa na sleep apnoe syndrom myslieť. Liečbou je maska, ktorá sa pacientovi nasadí cez noc a volá sa to CPAP, alebo potom existuje rôzne typy tých masiek, to už záleží od indikujúceho lekára. A pacient je ako znovu zrodený. Zrazu môže fungovať normálne, nie je nevyspatý, je to nový človek. Niekedy treba odstrániť aj niektoré prekážky, ako som už hovorila, mechanické. Môžu to byť zväčšené mandle, niekedy treba urobiť plastiku podnebia. Je to menej časté, väčšinou sa indikuje ten dýchací prístroj. Veľmi pomôže schudnúť pri chrápaní. Niektorí pacienti, ktorí chrápali a potom relevantne schudli, teda dostatočné množstvo kíl, prestali chrápať. Takže pokiaľ chrápete, ste unavení, treba to povedať svojmu lekárovi, aby sa to riešilo. Už mám niekoľko pacientov takto podchytených a preliečených a tú kvalitu života potom cez deň si nevedia vynachváliť. Dobrú noc a príjemný spánok bez chrápania.